A rozdiel medzi komunálnou alebo miestnou politikou a tou väčšou politikou ja vnímam v tom, že problémy tej miestnej politiky sú oveľa bližšie občanovi, ako sa možno niekedy zdajú tie problémy tej veľkej politiky. Naozaj sú oveľa adresnejšie problémy, ale zároveň aj adresnejšie riešenia, ktoré môžu ponúkať politici na regionálnej alebo miestnej úrovni občanom. Máme na starosti takýto rozpočet, o tomto rozhodujeme. Buď to pôjde na chodník, buď to pôjde na cestu, alebo to pôjde na nemocnicu, na opravu školy. A tie riešenia sú tam jednoznačnejšie. A preto mi je možno aj bližšia tá regionálna politika. Jednoducho odkladajú sa stranické trička a hovoríme priamo k problémom. Študoval som politológiu, študoval som v Dubline opätovne ekonomické a európske záležitosti. Myslím si, že to je niečo, v čom sa cítim dobre, takto problematike povedzme štátnej správy, o tom, ako štát by mal fungovať, aby bol naozaj efektívny a dobrý pre občanov. Lebo o to ide v konečnom dôsledku. Takže z toho pramení aj moja ambícia byť pri tom, kde sa naozaj rozhoduje, kde sa veci dokážu riešiť. Je to naozaj aj parlament, len ten parlament je neskonale náročný na diskusie, na príliš dlhé naťahovanie času a niekedy nikdy nekončiace diskusie a debaty. A ja mám rád také krédo, ktoré jeden prezident použil, že opätovne pri riešení nejakého problému, že páni, prestaňte diskutovať a začneme riešiť problém. A to je naozaj moje také krédo, že tá diskusia niekedy musí skončiť a teraz musí nastať rozhodovanie. A v rozhodovaní myslím si, že cítim takú ambíciu, že dokážem, že budem vedieť byť nápomocný a samozrejme každý je omylný, ale pri takýchto rozhodnutiach, ktoré sa týkajú nielen mňa, nielen mojej rodiny, ale majú dosah na občanov, tak to je práve niečo, kde by som veľmi chcel byť nápomocný. Prípadov, kedy som nedosiahol to, čo som chcel, je samozrejme veľmi veľa. Myslím, že každý človek, ktorý má nejaké mety, ktoré chce dosahovať, tak je s takýmto pocitom uzrozumený a ja nie som výnimkou. Takýto pocit, keď chcem niečo dosiahnuť a nedá sa to, nedokážem niekoho presvedčiť, tak zažívam teraz veľmi často, najmä súd v parlamente. Je to dosť nepríjemná skúsenosť, musím povedať, v tom, že musíte naozaj presvedčiť veľmi veľa ľudí o tom, že váš názor je správny a ešte ani to nemusí znamenať, že ten váš názor prejde a bude aplikovaný do praxe. Napriek tomu ma to posúva. Samozrejme najdôležitejšie je to, že vydržať vo svojich presvedčeniach, vydržať v tom, čo si myslím, že je správne. A toto je asi tá základná vec, že nevzdať sa. A to je, myslím, že podstatné na každom človeku, na každej osobnosti. Nevzdať sa je základ. Vždy budú existovať ľudia, ktorí majú iný názor ako ja, ako vy. V každom prípade ja si vážim tých ľudí, ktorí dokážu spájať tie názory a samozrejme zanalyzovať ich a potom rozhodnúť. Takým alebo onakým smerom. Potom ale treba zobrať zodpovednosť do vlastných rúk. Hlavne konečne do politiky a do vôbec týchto vzťahov vniesť trošku serióznosti, poctivosti a kvality. No. Toto žiaľ chýba a toto si myslím, že v tomto by mohol, ho preto aj podporujem, aby sa takto stalo. Lebo viem, že tento človek nevie sklamať v týchto veciach. Ak to mám vystihnúť nejakou vetou, aký je môj manžel, tak čo sa manžela týka, tak je určite pre mňa najlepším manželom, aký môže byť. Čo sa týka ako otca detí, tak samozrejme pre naše deti je tým najlepším otcom.
Aj napriek tomu, že teda s nami netrávi veľa času, ale snaží sa, veľmi sa snaží. Aj čo sa týka pomáhania, aj čo sa týka detí. A deti sú tak na ňo naviazané, že ako náhle nie je doma, no tak hneď sa pýtajú, kde je a prečo je v robote. Takže pre nás je určite najlepší. V rodine som našiel novú zodpovednosť a táto zodpovednosť je oveľa adresnejšia, ako keď máte zodpovednosť za ľudí, ktorí sú v práci, za možno občanov, ktorým máte konať nejaké verejné dobro. Ale teraz v rodine je presne to, čo vidíte každý deň. Viete, aké sú starosti tých najdrobnejších ľudkov, ale zároveň musíte veľký rešpekt brať aj smerom k manželke. Všetko sa tomuto musím učiť, priznám sa, ale je to dobrá škola a je to naozaj o zodpovednosti, ktorá nás presvedča aj o tom, že aj štát by mal vlastne fungovať ako taká rodina a mal by hospodáriť ako rodina. Vieme, že nemôžeme zadlžovať viacej ten rodinný rozpočet, ako je treba. Všetky tieto ukazovatele z toho malého sveta rodiny sa dajú preniesť určite aj na väčší svet politiky štátu.